Tak možno, že toto by bolo také najlepšie, to už aj preskákalo pár tých výstav nejakých, ale to by som mal dať potom asi niekde inde, aby ste treba tu. Nie? Takto? Bolo by to dobré takto nejako? V malej dedinke nedaleko Bratislavy, v Alžbetinom dvore, má svoj ateliér dizajnér, pedagóg, výtvarník Marian Drugda. Od roku 1976 sa venuje tvorbe plošných a priestorových objektov s geometrickou osnovou a optickým pôsobením farebných plôch. Okrem výtvarného prejavu sa venuje aj literárnej tvorbe, najmä poézii. Tieto variabily sú principiálne jedna základná doska, ktorá je napevno pripevnená na stene. A potom sú 3 voľne položené vrstvy, vyrezané a z obidvoch strán farebne upravené. A otáčaním a menením poradia je možné dosiahnuť 768 kompozícií. Čiže je to neuveriteľné množstvo. Ja som to nevyrátal, vyrátali to matematici. Nemá rúb a nemá líc, len množstvo podôb na farebnej hrane. A bol by som rád, keby pripomínal polia, lúky, doliny a stráne. Nemá rúb a nemá líc, ale dúfam, že má tvár a že nehovorí nič. V 90. rokoch som začal robiť takéto plastické variabily, kde hlavný ten korpus je môže byť z rôznych materiálov, napríklad toto je drevený tvar, drevená plastika, ktorá má zasunutý zhora malý variabil, ktorý je takisto meniteľný. Sú to iba 2 platničky, ktoré veľmi jednoduchým spôsobom vysunutím a zasunutím je možné zmeniť tú kompozíciu. Postupne som prichádzal na to, že tento spôsob, čiže ten variabilný spôsob, môžem uplatniť nielen v reliefnej podobe, ale aj v iných podobách, ako sú plastiky, ako sú plošné veci, papierové veci, z ktorých som potom vlastne vychádzal ako podklad pre serigrafie. Ďalej sú to aj šperky, kde takisto sa využíva tá variabilita. V tých detailoch to môžeme vidieť, že aj tie šperky je možné meniť, čiže ten dojem z toho šperku je možné aj v priebehu nosenia alebo rozhovoru trošku spestriť s tou výmenou tej kompozície na tom šperku. Toto sú strieborné šperky, ktoré je to masívne striebro a pozlátené striebro. Na týchto šperkoch je takisto možné tie kompozície meniť. Aj toto je strieborný šperk, závesný, a toto je brošňa. Marian Drugda sa podieľa na aktivitách Umeleckej besedy, Združenia priemyselných dizajnérov Slovenska a Klubu konkrétistov, je členom viacerých medzinárodných združení Geometria a hnutia MADI, Mobilita, abstrakcia, dimenzia, invencia. Som tak trošku ovplyvnený už aj tou organizáciou MADI, pretože MADI je organizácia, ktorá združuje výtvarníkov, ktorí sa zaoberajú geometrickým umením. A vlastne ten ich program je veľmi príbuzný môjmu. Aj predstavitelia tejto organizácie si ma vlastne vyhľadali a požiadali ma, či by som nemohol vstúpiť do ich organizácie. Aj tento objekt je už urobený v duchu toho hnutia MADI. Že je to štvorec, ale ktorý je svojím spôsobom narušený. Čiže narušený takýmito niektorými výbežkami. A tento variabil už nemá pevné pozadie, ale sú to iba 3 platne, ktoré sa dajú meniť.
Geometrické diela Mariana Drugdu zaujmú svojou citovosťou a poéziou, kultivovaným spracovaním materiálu. Nie sú len dekoratívnym doplnkom, sú plnohodnotnou výpoveďou autora o súčasnom svete, posolstvom jeho vnútorného prežívania a reflektovania našich dní.